robíte potom? Si kúpili vtipy, však vidíte, koľko je tu nemravných, to sa nedá, to je taká knižka nešťastná, toto. Ale to je pre deti určená knižka. To nie, no, pre deti, to tie by ste si prečítali, že pre deti. No, chill. Nečo si to nie? Ale to nemôžete deťom dávať takéto čítať, však si to... Máte knižku vašku doma, ne toto? Dajte teraz druhú, čo tam bolo. Jaké, však ja len dobre vašim detom chcem, to chcete vlastným detom dať sa to čítať. Môžete mi ukázať tú knižku, dokoľko, dovolíte? Pozrite sa, kosák, no. Tak je tam kosák. Kolegyňa. No ale jak to chcete vlastným detom dať čítať takéto, však toto sú vyslované prasačiny, však to sú anglické typy, však to neho... Prasačiny, ako vy viete o tom, že sú prasačiny, však čítala? Samozrejme, že všetky prasačiny som čítala, všetky prasačiny, čo tu sú, ja mám prečítané, ja vím, ja som profesionál. To je škoda zase, ne, keď sa ale jaká škoda, teraz nebude škoda, keď sa tam... Ale čo ja chcem túto knihu, prosím si túto knihu... Tak túto vám môžem, to je vyčistené, už to je čisté v podstate. Nie je túto knihu, normálnu knihu, takú sme si... Počkajte, ešte na tej 76. Zdravím vám, nic z toho netrhajte, prosím si a žena si vymeniť túto knižku. Tak vy nemáte kultúru, keď vy, pozrite sa, vy paráda pri súloži. Toto chcete 15-ročnému dieťaťu, však toto tiež veľmi. To tam počítala, tak potom... Toto je v poriadku. No teraz ja mám knihu zaplatenú a ja mám teraz akože si zobrať takúto knihu takto znehodnotenú? No to vy, dobre. Tak keď chcete takéto čítať, tak sú to aj vače prasačiny. Tak potom si vy doslovne si ište zaujímať. Vy zaujímať vače prasačiny. Ukažte mi. Si pohľadajte, ja na to budem upozorňovať, čo tu napodávam pozor. Áno, ste tu. Ja som vás pekne, že vy to už pol hodinu to čítate, však to nemôžete tu všetky knižky pol hodinu čítať. Samozrejme, ale nesmiete ich predtým prečítať, to si doma čítajte, to si máte doma čítať, nie tu. No však, a potom ho budete doma rozprávať. Si chcete niečo aj kúpiť, alebo len očumujete, to sú už 15 minút. No, už vám to trvá, už 15 minút tu pozeráte. Však víte, čo si chcete kúpiť, ne? Tu sa hrábete v tom 20 minút. Pekne, že predávate jablka, alebo... Možno iní si chcú kúkať a keď tam stojíte vy pol hodiny, tak sa tam nikto nedostane. Toto chcete dať ako darček? Áno, čo? To sú strašné stupidity toto. Je to také romantické, na to nie je to. Ja som zákazník, nie? Romantické. Čo vám to vadí? Sa vám niečo nepáči? Toto je romantické. No je, jasne. Romantické, nič. Ste to čítali? Ja áno. Ty čo robíte? Čo to má znamenáš? Takéto... A ako to, že to nemôžem? Dajte to tam, alebo dajte mi druhú knihu? Ja vám to tam dám, ja vám to tam môžem dať, ale... Tak ale dajte, alebo mi dajte peniaze druhú, alebo mi dajte knihu. Čo vám však, to dajte, čo to sú tu otázky, však to, že to dieťa nie je, a čo je jasné, že je. Čo to robíte? Prosím vás, zavolajte mi vedúcu a nie... Však ja som vedúca, však samozrejme, však kto iný by toto mohol tu robiť, to len ja môžem. Samozrejme, že si môžem nič, vlastne ja sa vám starám o duševné zdraví. Viete, čo to je, však to je najväčší vrak, čo tu máme. Mne sa páči, no, a že to by zrovna hovoríte o tom vedúcu vašu predanie. No, tak však vedúcu, však vím, však mladá osoba, však vás treba trochu formovať. No ďakujem, ja sa môžem formovať niekým iným a nie od vás, tak veď práve. No veď vyčistené to máte celé, môžete to čítať, je to poradku. Tak ďakujem za takú čistotu. Tu si robíte vy asi vo vlastnej hlave, ale prosím si svoje peniaze na späť okamžite. Teraz to tu budete na schvál čítať hodinu, že? Zkuste si tie svoje peniaze zakladať. Tam si vyzerala, kdeže sa ty hrabeš na mňa? No, tak zase, no, tak to bolo umenie, toto ťa tu nakrát, ale veľmi presne inak. Na margo tejto scénky by som chcela poďakovať dvakrát, predovšetkým knihkupectvu na obchodnej ulici, kam si asi už ťažko niekto príde kúpiť nejakú knižku. A potom samozrejme pánovi Antonovi Krúpovi z Prievidze, ktorý gag v knihkupectve vymyslel, dúfam, že vlastnou hlavou. No, určite vlastnou hlavou. Inak v knihkupectve naozaj krásne veci sa dajú zažiť. Ja som minule tak osud to tak zariadil, že som sa dostal do spoločnosti jedného knihkupca a mi rozprával množstvo rôznych historiek, ktoré zažil pri predávaní kníh. Ja som si zapamätal len dve. Jedna bola taká, že prišla nejaká pani a hovorí, že prosím vás, takú knižku mi dajte, také tvrdé listy, čo to má.
Leporelo, áno, áno, leporelo, to mi dajte. Zobral to leporelo, listovala. Viete, to není dobre, tu je veľa textu, lebo tam mali také bublinky z úst a tam rôzne veci hovorili. Také mi dajte, kde nie je nejaký text. Dobre, tak dobral druhé leporelo, dále druhé leporelo, pozerá. No, to je dobre, to je dobre, to je dobre. A v maďarčine to nemáte? Ešte niečo. Ešte máš? Bolo ich veľa, ale ja som mám sklerózu. A ja si myslím, že je najvyšší čas, aby sme si pozreli ďalší sfilmovaný námet pána Miloša Brosa z Košíc, ktorý sme nakrútili v kľúčovej službe na Šancovej ulici v Bratislave. To je odbytu? Nie, tam z kancelárii. Z kancelárii. Došlúchala sa na prejeze. Nemáte ďalší? Nemám. A nepamätáte si, ako boli tie súdky? Že by sme to teraz ručne, aspoň približne? Keď si to robím, ja to robím odokol, lebo ja som ako pôvodne, čo sme robili tak s týmto pilníkom. Kebyže ja som približne, koľko tam bolo? Ale... 4 alebo 5 zúbko, neviete? Lebo to sú kódy, 4N a 5C. A keby to bolo 5C, tak by som to vedel, a 4N-ko to sotva. Bolo tam viacej, to bolo je vaša pilnica? Lebo toto sa mi zdá, ako keby bola kasárska robota. No jasné, kačko to je... Čo s tým? Sa mi aj stroj zavaril. To ja však môžete, nemôžete, ste mi dali taký kľúč. 30 tisíc. Na nič. To tam aj preplatíte. Ja môžem za to, že vám sa pokazujú stroji. No ale vy mi dáte... Kľúč na schvál nedá zlý. Ja viem, rozumiete, ja viem, že mne to už nebudete vysvetľovať. To vysvetlíte na príslušnom orgáne. To je však Strýko. Kde robí Strýko? My máme spolu to 40, zo Strýko, že? No, no. Aj spolu Strýko, čo robí? No a Strýko, čo robí? Tak zámočníka určite. No, v tom čase kto vie? Ja vás neobvinujem. Chápte to, ale... Čo je veľa, to je veľa. Pochopte to, že dneska ľudia nemajú zbytočných 30 tisíc. No to kto ja vás chápem, to ja viem veľmi dobre. Viete, koľko tu ja dostávam? Jak je to možné? To mi nehovorte, lebo my máme novú fresku a tá by robila všetko. To no, nie je no, možné. No, tie kľúce to ti spoužívame. Aha. Pravda. Aj ten pre Boha. No a toto boli obidva tie, čo som vám dala? Nie, tie originály sa zatavili, ostali stroje, neviem, na to teraz vyťahne, musím Jozefa zavolať, toto teraz toho ostalo. Hajoj. Skúste s týmto, toto je nový, to sme dostavili od Švajčiarov z Bernu. Toto skúste, dávam sa to po pol hodine prispôsobí tomu a to sa tam otvorí. S týmto, až to by som vám nemal ukazovať. No ale... S týmto tú veľbečku urobili, tak to tam strčíte a to sa vám prispôsobí a normálne iba potom otočíte a už je to hotové. Aj keď to je dvakrát tam kľúk? No, dvakrát tam kľúk. No, ako to je, keď tam potom. No, čo, skočíte si na kavučku zatiaľ. No, aj niekto mi tam to... Už obidva sa pokazili? Obidva. Zostali závaj. A jeden je odbraný, čiže to je brána. Aha. Ale, že jak to... No, chodno s druhým koncom. Toto je nabit. A toto sa dá nastaviť, lebo to no, má... No, ale že ja nemôžem pol hodinu žiakať pri bráne a pol hodinu čakať. No, to ste mi veľmi pomohli, tam je ten dobytok. To ste mali iba jeden? No, samozrejme, že budem. A jak si to... Lebo máme, viete, no utekla mi ruka. No čo mne z toho, čo mne to pomôže, že vám uteká ruka, jak sa dostanem do domov? To sa každému môže stať, čo ja utečie. To ja prosím, ako sa domov dostanem. Uteče električka alebo čo. No. A to teraz ste mi skazili toto a ten týždeň, tak čo? Ja som povedal, ako sa ja dostanem domov. A musíte ísť domov? No a kde budem na vás teraz? No, my máme otvorené non-stop. No. Ja som tu viete iba 2 dní a šéf odišiel. Tak potom nemali ste to robiť, takže... A on mi hovoril, že nechytá sa toho stroja. No, tak samozrejme, nechytá sa toho, čo neviete. Ja som musel urobiť radosť, lebo on má... Nie ste urobili nesmierne. On má 50 rokov a už mi hovorí, že už konečne čo bude z teba. No tam mi povedal, čo ja budem robiť. Ja by som vám pomohol s týmto, aby som to otvoril. Tak, musím skúčiť s takými hlupostiami, že to Toto len tak myslím, toto je ďalaška, do jedného hnutia a dávam otvoriť dvere všade. No ale prosím vás, čo mne takéto z toho to dávate? Teraz som predala to za dačný domov. Všimla je.